No takže dneska sme sa rozhodli, že spravíme videjko také, že čo sme všetko robili od 22. októbra, prosím pekne, až doteraz. S tým, že už ďalší vlog asi nebude a toto bude proste fin, koniec. Na Halloween prvá vec, čo sme zažili, bola, že tuto naši kamarádi spravili Haunted House a bol taký to je akože strašidelný dom. To pre teba, mami, preklad. No, akože, ono to samo o sebe nebolo až také strašidelné. To, čo bolo na tom strašidelné, bolo, že akoby sme nevedeli, že čo máme čakať. A bolo to v takom dosť veľkom priestore. Hrali sa tam dosť so svetlom. Hej, epileptické svetla a veľa ľudí sa tam prezdriekolo. A že fakt si na tom dali záležať, podľa mňa. Aj hudba tam bola. Dobre to bolo. Potom 25. oktobra sme sa rozhodli ísť na party. Aj napriek tomu, že tá prvá party, na ktorej sme tu boli, bol prepadák, to bol tiež celkom prepadák. Išli sme tam, že ja, Mariana, Ahmed, on je zo Saudskej Arábie, už ste ho videli, a Johannes, videli ho? Áno, videli. Takže on je z Nemecka. No a ten večer bol taký celkom, tak pre mňa bol dosť zlý, presne ako nebol až taký zlý ako pre mňa, ale bolo to proste úplne zlé. No lebo ja jediná som si donesla svoje ID, takže ja jediná som sa dostala donútra. Oni sa všetci museli otočiť, aj do keľu. Hej, lebo ja som si donesla svoju ID, ale nie takú, na ktorej som mala dátum narodenia, no, lebo ja som si donesla ISIC. A vlastne taká naša kamarátka Anna sa rozhodla, že nás zoberie späť a pomôže, lebo ona si tiež zabudla ID, že tiež o tom nevedela. A keď sme prišli k jej autu, tak sme zistili, že je vykradnuté. A potom a to boli strašne veľké stresy a potom nakoniec sme sa predsa len dostali späť sem a stále sme zisťovali ďalšie a ďalšie veci o tom, čo bolo ukradnuté z toho auta. A neviem. A vlastne ešte, keďže sme zistili, že to auto bolo vykradnuté, tak ja som sa pohádala so sekuriťákom, aby som mohla ísť za Simonkou a povedať jej, že ja idem domov, že ja na to kašlem. Ale akože, kým vy ste to všetko riešili a ste proste odišli, ja som nevedela, že kde oni sú, proste sa tam nedostali donútra, tak ja som zatiaľ zažila takých reperov z LA, čo akože v živote som o nich nepočula, ale všetci tuto ich poznali, akože tie slova, tie pesničky, samozrejme zase tam nikto nevedel tancovať. Ahmed s Johannesom už sa nešli späť a ja som tam ešte išla za Simonkou. Do 31. oktobra bolo ešte také, že fajné počasie, ale potom začalo úplne že pekelné počasie, úplne že studené a už vôbec neboli také dobré dni, lebo napríklad predtým sme išli vtedy na tie rims a ja vám utiaľ tie jogové fotky. No. A vtedy bolo ešte také, že priateľné počasie a odtedy sme už vôbec von nešli. No, najhoršie počasie aj tak bol od predvčera. Áno, minus 25 stupňov Celzia. 31. oktobra bol Halloween, ale my sme sa úplne že rozhodli to nejako neoslaviť, ani sme nešli trick or treat, ani nič sme proste nerobili. Sme boli celkom na štvrté z tej party, podľa mňa. No. Ale začali sme halloweenskú večeru v kafetérii a ty kokso, to bolo tak strašidelné, oni zafarbili to jedlo, proste fialové zemiaky, a oranžové zemiaky, a to neboli sweet potatoes, to boli proste oranžové nechutné zemiaky. Najhoršie bolo to meso, čo zafarbili na čierno. Na druhý deň sme len tak z ničoho nič stretli takú Mexičanku, čo sa volá Blanka. A nás pozvala na oslavu Dňa mŕtvych. Del Día de los Muertos. Proste bolo to strašne super, bol tam taký, že DJ Exodus, ktorý, on bol strašne, akože vyzeral vtipne, ale hral tak dobre podľa mňa, také, že taká práva party hudba. Mali sme nafarbené tváričky. Takže to sme vlastne išli na prúku tej Blanke domov a tam sme sa namalovali. Mexičania a my, dve Slovenky, proste úplne odveci a dojdeme tam a nikto iný tak nebol namalovaný. Nakoniec tá party skončila ako taká kombinácia El Dia de los Muertos a zároveň Halloweenu. Že, niektorí, mm-hmm. že my sme tam boli tak namalované, ale niektorí tam boli zase prezlečení za všeličo. A najlepšie bolo, že proste my sme tam boli takže najmladšie
a tam boli takí, úplne že takí Native Americans, takí Indiani starí a potom takí čudní Mexičania a proste také úplne... Akože bola to kombinácia najviac divných ľudí, lebo to čo sa tu dajú nájsť. To bolo akoby v takej krčme. A na druhý deň sme vlastne išli do Yellowstoneu a to ste videli. Potom sme išli do San Francisca, to ste tiež videli. A potom 25. novembra som vedečne ostrihala Johannesovi vlasy a aj Marianke. Hejne. Ešte aké krátke to mám. Áno. No a to bolo tak, že najprv som vlastne Johannesovi urobila taký mohawk, takto. A potom sme sa rozhodli, že to nebude dobré, takže sme ho úplne vyholili. Potom 26. novembra sme išli akože na večeru dňa Jackie vzdania, áno. A to bolo v takom kostole a bola tam mŕte zima, ale to jedlo bolo fajn. Hej, a to vlastne pre nás zorganizovali taká skupina, čo sa tu stretávajú, taký nejaký kresťanský čokoľvek. Oni pre nás ako medzinárodných študentov zorganizovali túto večeru, aby sme si zažili, aké je Thanksgiving. Mhm. Ale Mariana ho zažila aj reálny Thanksgiving, lebo išla k našej host family a som nešla. Bolo to veľmi dobré, no. Hlavne to jedlo bolo strašne mega super a vlastne ja som tam bola naraz ešte s Boldrym. On je z Cameronu. A s Robertom, čo je vlastne taký zase nemecký náš kamarát. My sme sa všetci traja potom rozhodli ešte po tej večeri, že ideme Black Friday shopping. A sme sa vrátili asi o 2 ráno, lebo sme tam chodili okolo. A bolo to došielané. A povedz, čo si si kúpila? 2 banány a Nutellu. Tomu sa povie deal. A potom 28. novembra, prosím pekne, Číňania na 6. poschodí si varili a niečo sa tam pokašľalo. Celá škola musela byť evakuovaná, teda nie je škola, ale intrak. Proste sme tam mrzli vonku a niekedy po dni vďaky vzdania sme boli pozvané k nášmu profesorovi filozofie na večeru, lebo on poznal taký manželský pár, ktorý žil na Slovensku 7 rokov. Vlastne ten muž učil na evangelickom liceum. A každopádne, my sme to veľmi vedeli oceniť, pretože to boli ľudia, ktorí konečne tak chápali, že o čom je Slovensko, čo sa tam deje. V niečom vedeli o Slovensku o dosť viac ako my, ako keby... Že ho precestovali, hej. Hlavne takže východ. No ale to jedlo, čo nám tam dali, ty kokso proste. Višňová polievka, či čo to bolo úplne, tie chody na seba tak zle nadväzovali. A strašne to smrdelo. 3. decembra sme pozvali Billa a jeho ženu na večeru do Fieldhouse Cafe. Moja najobľúbenejšia reštaurácia, či kaviareň, či čo to je. A tak sme sa s nimi porozprávali. Teraz sa učíme. Lebo budúci týždeň máme skúškové, takže hej, budeme makať. Oh, ale niečo ukážem. Podaž mi tú misku. Dnes je Mikuláš, tak som urobila takýto brownie práve. Papík.